Tak, znova. No. Čo sa mi stalo? Niečo mi vliezlo do cesty. Také, že Windows Live Movie Maker, možno to poznáte. Teraz ti hovoríte, aký som ja trápko, používam Windows Live. Ja viem, nič lepšie som nenašiel. To je naozaj tak. Tak ja začnem jeden pracovať, že? Ja sa ukriem do bezpečia. Teda. Aspoň si myslím, že to je bezpečné. Teraz, kde som mala tú skríňšu? Tam je. Budem si z toho miernejší parkour znova. A teraz budem už tvrdší parkour snať. Sice ja nie som nejaký na parkour. To je skôr bedrock. Ale bedrock má potom zase iné medze. Je taký kreatívny. Je sa dostať do dverí. Zatiaľ nič? Je to slavná láva. Aspoň rýchlo hore. Žiadne torče. Žiadne nič. Nič nemám. Som taký chudobný. Na noci sa mi robiť nechce, no tak. Ja takto sám stratený budem prečkávať noc, čavo, dobre? A ty a ja sa takto o chvíľu objavím ráno. No tak čaute, ja som tu tentoraz späť. Hra bola pozastavená presne tam, kde ste videli videu. Takže žiadne hranie nezaznám. Nič také. Takže ja stojím pred ťažkou úlohou. Dobre, takže tento dom tu nechám teda. Aj crafting table si zoberiem. Sorry. Trošku. Počkaj, napisu. Vôbec hral som na Fistful, že? To si o mne hovoríte teraz, že som nejaký... Takže ja som si z toho urobil mierny parkour. Potom... Tam som chcel ísť. Potom vám bude môcť čo... Sorry, nehra začala hneď na začiatku toto hry lagovať, ale nakoniec som to tak nechal a potom mi lagovala tak, že proste som nemala to chuť. Sakra, ja nemám uhlie. Že? Pretože žijem v oblasti. Ale nie, ja bez uhlia možno prežijem.
iba s veľkými malými šancami, že? Čauko, čavo. Tam máme lávu. Je tu nádherný deň. Ale ja si súrne potrebujem urobiť torče. Takže bez jedného... Toto mi snad nerobíš vážne Minecraft. Minecraft. Ja to poviem takto. Koniec dielu. A uvidíme sa na budúce.